Na septembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva schválili poslanci Vranova nad Topľou návrh na zmenu konečného termínu splatnosti úveru a novej dohodnutej úrokovej sadzby, čo mestu prinesie ušetrenie financií vo výške takmer 70 000 eur. Ide o investičný úver, ktorý ešte v roku 2011 poskytla banka mestu na financovanie neoprávnených výdavkov projektu urbanisticko-architektonická úprava centra mesta v hodnote 500 000 eur. Fixná úroková sadzba predstavovala 3,83% a mesačná splátka istiny úveru bola vo výške 2110 eur. V skutočnosti bol úver čerpaný vo výške 411 780 eur a k 25. septembru tohto roka bol splatný vo výške 293 620 eur. Tým, že sa zmenil konečný termín splatnosti úveru z 15 na 10 rokov a dohodnutá bola nová úroková sadzba na úrovni 1%, mesto ušetrí na úrokoch za celé obdobie splatnosti celkovo 69 700 eur. Ďalšou výhodou je aj dohoda medzi mestom a bankou, že poplatok z predčasného splatenia úveru bude nulový.